No, čo pre mňa znamená Slovensko, tak ja neviem, hlavne prosto rodina, priatelia, všetci ľudia, ktorí sú okolo mňa a proste veci, ktoré sa okolo mňa dejú, a to je vlastne tu doma. Takže ja neviem, keď si spomeniem na Slovensko, tak vidím, čo ja viem, našu jaskyňu a babkine pyrohy a čo ja viem ešte. A keď mám depku, tak mamka spraví krupičnú kašu a takéto veci. A prosto klasika, normálne, doma. Potrebujeme si tu nohy navzájom. Tak, Katka, tam boli nejaké stromy, som videl, to bol svah za tebou na tej lanovce? To bol svah, áno. Ale sú ešte nejaké stromy v Tatrách, dúfam teda. Sú, to bolo veľmi vysoko, vieš, vysoká nadmorská výška. Dobre, teraz ideš spievať Mariku? Áno, od Mariky Gombitovej Pometenú. Pometenú čo, pesničku? Pesničku s názvom Pometená. Ja sa tak volá, tak utekaj na pódium, lebo ja som si to teraz trošku pometený. Pometená, to je skladba, ktorú pochopiteľne od Mariky Gombitovej zaspieva teraz v tejto chvíli pre vás Katka Košťová. V šatách bielých a s tvárou ako stena, každý deň v kine sedí pometená. Na plátno ticho hľadí a vníma, ako nemá nudný dej nudných filmov pometená. Z kabelky vyťahuje oriešky s čokoládou a bábiku položí si na kolená. Potom jej niečo šepká, potom jej niečo šepká. Pohladí ju pometená. V plesových šatách bielých a s tvárou ako stena, každý deň v kine sedí pometená. Na plátno ticho hľadí a vníma, ako nemá nudný deň nudných filmov pometená. Za chrbtom smejú sa jej, ťahajú ju za vrkoče, vedia, že vlastne ani seba nemá. Na kabát maľujú jej, bavia sa z cudzej kože. Na čelách ukazujú pometená. Nikto ju nevie brániť, nechápe ten jej smútok. Nik nevie, čo má pometená. Nikto ju nevie brániť, nechápe ten jej smútok. Nik nevie, čo má v duši pometená. Pometená. Pometená.
No, musím povedať, že pri výbere piesni pri Katku sme sa troška zapotili. Toto nebola prvá pieseň, najprv sme experimentovali s nejakými inými, potom sme vybrali Pometenú. Je to pieseň, v ktorej sa nie že nedá veľa ukázať. Katka, práve by som chcel vyzvihnúť, dokázala najmä v závere to, že trebárs aj dobrý krasokorčuliar urobí nejaký ťažký, trojitý, odpichnutý Rydberger aj na malej ploche a to je to, čo si ty dokázala v závere. To znamená, urobila si tam maximum absolútne a ľudia to pocítili okamžite, okamžite boli hore. Úborné. Katka, bolo to úžasné, fantastické. Ja si myslím, že keď to Marika teraz pozerá, musí byť šťastná, že sa tu narodila takáto spevačka, ktorá vie takúto ťažkú jej skladbu interpretovať ako ty. Mňa mrazilo. Ďakujem. Myslím, že toto je pesnička, v ktorej si ty absolútne doma. Toto je ten štýl, ktorým sa ty budeš uberať. To ti sedí, sú to skvelé texty, nádherná melódia. Veľký vzor pre vás všetkých, ktorí sa asi na vás teraz pozerá a teší sa z toho. Pozdravujem osobne Mariku Gombitovú. Výborne. Ďakujem. A ja pozdravujem Mariku, ak pozerá. A určite bude so mnou súhlasiť, že to bolo kvalitné a dôveryhodné. No, Katka. Tak si zvládla aj Marikinu pesničku. No, dúfam. Vidíš? Veď si počula. Ďakujem. A ešte stále počuješ mimochodom, ako ľudia reagujú. To by si ani neverila, akú hystériu dokáže urobiť intelektuálne publikum, čo? Paráda. A možno... Ako ustalené slovné spojenie už teraz? Či to už bude používané ako ustalené slovné spojenie, to intelektuálne publikum? To som použil len raz. Dobre. Katka. Ale možno ľudia by povedala k tomu, že pesničky, ktoré napríklad mladšia generácia nepozná, si im tiež teraz predostrela. Tak dokončí. Predostrela. Vašu myšlienku som chcela teraz povedať. Tak my už aj myšlienky máme spoločné. Máme spoločný mozog, šatník totižto. A chceli sme povedať... Ale nie tráviace ústrojenstvo. Že je veľmi pekné na tomto kole, že počujeme aj pesničky, ktoré možno nie sú úplne známe, ani nie našej generácii, možno ešte tej mladšej dokonca. Poznala si túto skladbu predtým? Nepoznala som túto pieseň, ale ja si myslím, že je strašne krásna. Je. Má nádherný text, melódiu, vôbec taká šanzónová, veľmi intimná, mi sa veľmi páči. Určite, tak sa tešíme. Katka Koščová!